Daniel. Pozri, ukáž. Pozri, Daniel. Nechaj. Ukáž mu, daj mu, že Daniel, poď sem. Daniel, poď sem. Pozri, jak lozí. Poď, Daniel, poď. No, poď. No, ukáž. No, Daniel, poď. Ukáž, pozrieme sem. Daniel. My Peťa mám nejakú ušovú plastičku. Nie. Nechaj, to môže mať. Nie. Daniel, tuto, pozri. Nech sa páči. Alebo Ema, zober mu hento, zober henta autičko a dones ho sem, nech príde sem. Zober ho a polož ho tuto. No, daj ho sa, tuto ho polož na zem. Tu, Ema. Ema, pozri, tuto ho polož. Ema, nie, dones to sem. Ema, tuto to polož na zem. Tuto, aj auto. Pozri, takto. Daniel, pozri. Daniel. Ukáž, aj toto auto mu ukáž. Daniel. Pozri. Ema, choď trošku ďalej, nech sa plazí. Tak. No, poď ďalej. No. Daniel, však poď si to zobrať, tuto to je. Ema, už mu to neber, dobre? Ema, už to neber, nechaj to. Poď, Daniel, poď. Daniel, kok. Tu máš auto. Chceš ho bližšie?